Ja som si vybrala ceny na základe vlastne dobrých referencií na internete a taktiež ma zaujala možnosť online štúdia. Nakoľko som zo Slovenska a inštitút CEMI je v Prahe, ale v podstate dá sa aj distančnou formou, takže preto som si to zvolila. Manažment obchodu som si vybrala preto, lebo ma zaujala štruktúra predmetov a hlavne kvôli marketingovým predmetom, nakoľko tejto disciplíne by som sa chcela venovať aj v budúcnosti.